Dnešné video bude nejaký proste produktívny deň. Dneska sa posnažím, keďže začal 2026, mať produktívny deň a chcela som to navlogovať. Včera som si spravila takéto hitless scrolls, čiže ideme, jak to vyšlo. Toto je realita zo filmu. Proste ráno sa môžete zobudiť a takto to bude vyzerať. Môj stôl je, že úplný mes. No ako, táto strana je už lepšia, ale toto je úplne hrozné. 8:46. Mám naplánovaných aj veľmi veľa cestovateľských vlogov na cestovanie a ako bude tu challenge vlogovať a proste cestovať, ale už som to párkrát skúsila a už viem tak sa, jak sa to robí, čiže by to nemuselo dopadnúť až tak zle. Čiže práve som si dokončila make-up. Ako outfit si dávam tieto crop baggy gate. A idem sa pozrieť, či by som si mohla dať ako sveter. Možno toto. Dneska mám taký pocit, že si dám niečo také ako basic. Asi toto. Asi takto obyčajné. Asi tá obyčajné tielko, ako neviem, dneska sa nejak extrémne necítim nejak, že by som chcela dať ako nejak extrémne si záleží na outfite. Idem si teraz dať všetky náhrdelníky a náušnice. Toto je taký môj malý boxík, kde mám všetky svoje náušnice, náhrdelníky, náramky a tak. Dneska si dám to náušnice. Teraz ešte nejaké prstienky. Mám nechty spravené, ale už ich mám odrastené, čiže si ich budem musieť dať dole. A ešte by som si mala ísť umyť zuby touto pastou, ktorú som si kúpila nedávno a je to táto Liss Mango Sorbet pasta z DMky. A ako recenzia od mňa na ňu je, že strašne dobre mi potom vonia dých, alebo proste strašne dobre vonia aj, ale trochu mi na ne vadí, že je až moc sladká, alebo proste, že je až moc sladká. Niektorí ľudia to nemajú radi, niektorí to majú radi. A ešte majú jednu príchuť, ktorú chcem od nich vyskúšať, je... A teraz konkrétne ideme vybrať tú zasielku a spravíme si potom taký malý haulík. Potom prídem domov a chcela by som sa povenovať YouTube videu a proste spraviť YouTube video a tak. A jo, asi idem si prehrebať, hneď som naspäť. Ešte si to trochu rozčešem. Ja som sa strašne chcela začať používať ako bambusové kefky, ale neviem ich nájsť. Proste toto je jediná kefka, nejaká ako kedyže drevená, ktorú som vedela nájsť. She is back! Čiže máme tu haul a nebudem klamať, už som sa v aute pozerala do tejto zasielky a pick-upla som si minit, lebo proste mala som chuť na nejaký snack, tak som si zobrala minit. Teraz si to musíte dám. A takisto sme sa zastavili v Martinuse a chcela som si strašne, ja už keď som bola malá, ja som čítala Anu zo Zeleného domu, ale stratila som tú knihu a neviem prečo som si ju extrémne chcela prečítať znova. Tak som si ju kúpila znova a chcem si ju dneska prečítať a chcem ju dočítať kým pôjdem do školy. Čiže čím skôr, tým lepšie a proste ju musím fakt začať čítať intenzívne. A nebudem klamať, už som sa vnútri pozerala, že čo tam je v aute, lebo som proste nevedela vydržať. A zaujímalo ma, že či ako som to správne objednala, že či je to naozaj moja objednávka. Toto je poprvýkrát, čo som si takto objednávala z webu a bolo to oveľa lacnejšie. Takisto si to môžete vyzvihnúť v hociakej predajni. Nie je to sponzorované. Bola by som rada, keby bolo, ale není. Sú tu väčšinou proste refily, veci, ktoré potrebujem. Čiže idem vám najprv ukázať veci, ktoré som dostala zadarmo. Takúto aloe vera plečovú masku. A potom nejaké takéto malé samples. Toto je nejaké sérum a toto je krém na ruky. A teraz poďme na tú hlavnú vec. Produkty. Objednala som si 3 veci. Čiže ako úplne prvú vec som si objednala túto Biodance masku, lebo ako budeme cestovať, tak chcela som strašne skúsiť, že proste si to dať v lietadle a ešte dám si aj tie hitless scrolls. Ja viem, že možno budem vyzerať divne v tom lietadle, ale podľa mňa, keďže to bude taký dlhý let, tak to nikoho moc nebude zaujímať, lebo všetci budú proste unavení. Raz tieto 2 produkty. Toto je sérum, refill na toto. Dneska mi všetko páda. Refill na toto sérum, tak je toto. Je to Twins
OK, a teraz poďme na tú druhú vec, čo je tento Clean It Cleansing Balm, lebo ja som ho dostala na Vianoce a strašne sa mi páčil. Teraz by som išla spraviť, mám nejakú robotu ešte spraviť na počítači, ale predtým sa tu nedá pohnúť, lebo pozrite sa na to, lebo sa tu nedá pohnúť. Je tu proste neporiadok, čiže idem to upratať. Čiže teraz bude môj goal. Mala som práve obed a mala som kura. Zabudla som to točiť. A ideme si čítať trochu z Anny. Práve som sa pozerala na Pantarej, lebo si chcem objednať nejaké knihy. A pozrite, čo som našla. Ja som bola v Nežskátom Pantarej, keď som si bola kúpiť tú Annu a našla som tam toto. A ja mám 100 chutí si to kúpiť. Ako ešte pozriem, že ako to je, že či sú tam ako vnútri nejaké fotky, alebo že čo to je vôbec. A idem vám zatiaľ ukázať, čo je v mojom košíku. Čiže toto je môj košík. Chcem si strašne prečítať túto knihu, lebo že vraj je úplne super a je taká, neviem, strašne sa mi páči a videla som na ňu veľmi veľa dobrých recenzií. Potom ďalšia toto kniha, ja som ju začala čítať po anglicky, ale chcela som niečo čítať aj po slovensky, nemáme nejakú slovenské knihy. Potom ďalšia, ja milujem Gilmore, Lauren, Graham a Kelly, Lorelai a Emily, obidve vydali knihy. Potom pokračovanie na The Summer I Turned Pretty. It's Not Summer Without You. Chcem, lebo už The Summer I Turned Pretty už som na konci. Guys, moja sestra mi práve vyrobila asi najviac kreatívnu vec. Viete, jak FNAFko? A v jednotke tam máte proste takúto, že akože na light a na door, že akože zatvára. A ona mi toto vytvorila a ja si teraz toto môžem akože nalepiť na svoj... Oh my god, mám to aj lepiacu pasku, čiže oh my god, poďme si to nalepiť, fakt. To bude nádherné. FNAF reference. Oh my god, to je strašne dobré. Hey guys, it's Nintendo time. Čiže mám tu Nintendo a chcem si dneska, mám strašnú chuť si zahrať. Guys, ako táto Fire mapa, to je asi najlepšia, jedna z najlepších map. Ale ten môj pingvín, on je taký cute. OK, takisto tu mám Good Pizza, Great Pizza, ale sú tam tí zákazníci takí hnusní. Proste prečo? Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!